Ahojte. V dnešnom videu si ukážeme krok za krokom proces registrácie v aplikácii Trading 212 v mobilnom zariadení. Každý krok vám vysvetlím a preložím, lebo po minulom videu som dostala pár správ od vás, že sa aplikácie niektorí bojíte, lebo nerozumiete po anglicky. Chcem vás týmto ubezpečiť, že sa nemáte čoho báť, lebo aplikácia je veľmi jednoduchá a všetky dôležité slovíčka si tu spolu teraz prejdeme. Zároveň sa vám chcem poďakovať za peknú sledovanosť minulého videa o investovaní a teším sa, že toľký z vás využili aj promokód. Ak chcete, napíšte mi do komentára v hodnote, koľko eur ste za promokód dostali akciu, lebo ma to veľmi zaujíma a teším sa spolu s vami, že môžem tu byť pri zrode vášho portfólia a možno malinkou čiastkou vám k tomu pomôcť. Použitie promokódu si vysvetlíme aj na konci tohto videa. Každý váš klik na toto tlačítko mi je najväčšou odmenou, ale to už vy určite dávno viete. Teraz už poďme na ten videonávod. Na mobile si nájdete Google Play, tam si zadáte Trading 212 a vyhodím vám túto aplikáciu. Stlačíte Open Account, otvoriť účet. V prvom kroku sa vás spýtajú na Country of Residence, teda krajinu, v ktorej žijete. Predpokladáme, že vyberiete Slovakia. Ďalej sa vás spýtajú na vašu národnosť. Zase predpokladáme, že Slovakia. Ideme ďalej. A v ďalšom kroku od vás chcú meno, tak ako ho máte uvedené v občianskom preukaze. First name je teda prvé meno, teda meno. A surname, teda priezvisko. Zadáte si presne tak, ako to máte v občianskom. Tu navyplníte váš dátum narodenia v poradí, že DD je deň, MM bude mesiac a YYYY je rok narodenia. Zase keď máte, dáte si ďalej. Musíte uvádzať samozrejme skutočné údaje, tie, ktoré sú potom overiteľné z vášho občianskeho preukazu, ktorý budete potom fotiť. Phone number, teda telefónne číslo, máte tu už plus 421 predvolené, takže začínate deviatkou, nulu vynechávate a zadáte vaše skutočné telefónne číslo. Country, kde platíte dane. Čiže zase krajina, pod ktorú spadáte, v ktorej žijete, v ktorej máte daňovú povinnosť. Personal identity number je vlastne vaše rodné číslo. Aj s lomitkom napíšte tak, isto ako to máte v občianskom preukaze opäť. Dobre, máme tu ďalší krok a to je vaša adresa. Máme tu v prvej kolónke first line of address. Tam dáte ulicu. V druhej kolónke second line of address, tam si dáte znova vašu ulicu, alebo môžete si dať kľudne napríklad obec. Building number, teda číslo domu. Postcode je poštové smerovacie číslo. A city je mesto, v ktorom žijete. Alebo dedina samozrejme. A potom tam chcú, aby ste začiarkli, či ste zmenili vašu adresu 3 roky dozadu. Ak ste ju zmenili, tak si to máte začiarknúť. Ak ste nemenili posledné 3 roky vašu adresu, tak si to nezačiarkujete. Klikneme na Next a teraz sa nás pýtajú na naše preferencie tradingové, a teda, že či chceme účet typu Invest, a to si aj vyberieme, to s tým oranžovým. Máte si vybrať menu, v ktorej budete platiť, obchodovať. Vlastne aj tak iba na výber iba jednu, takže je to jasné. Dáme si euro a zase dáme next. A tu sa nás budú pýtať na finančné detaily. Toto znamená, že aké sú naše ročné príjmy. Cez 200 tisíc je over 200 tisíc a na samom spodku under 20 tisíc, čiže či naše ročné príjmy sú pod 19 tisíc eur alebo 20 tisíc, 30 tisíc, 100 tisíc alebo 200 tisíc ročne. Takže to si vyberiete, čo vám tam vyhovuje. Aká je hodnota našich ušetrených peňazí? Takže koľko máte našetrené, proste zase, či to je pod 20 tisíc eur, alebo až po nad
200 000 eur. V tomto kroku sa nás pýtajú, aký je zdroj našich financií, zaškrkneme si jednotku, že to je plat, alebo dvojku, že to sú úspory. Potom tu máme návraty z investícií, dedičstvo, to je úplne jedno, dajte si proste z platu alebo z úspor. Na čo chcete používať Trading 212? Na špekulácie, diverzifikáciu, investovanie. Dajte si investment, investície. Ďalšia otázka je, akú platobnú metódu plánujete používať na to, aby ste si akože peniaze poslali do Trading 212 alebo aj vybrali z tradingu. Prvá možnosť Personal EU Bank Account je teda osobný účet v Európskej banke. Druhá možnosť osobná kreditná alebo debutná karta. Tretia možnosť je osobný účet v inej európskej finančnej inštitúcii. Štvrtá možnosť je osobná neeurópska kreditná alebo debutná karta. A posledná možnosť je osobný neeurópsky bankový účet. Tak ja som dala, že osobný európsky bankový účet. Aký je váš očakávaný ročný vklad? Čiže koľko si tak myslíte, že ročne budete do tradingu dávať? Zase od 1 po 10 000 eur, alebo až na samom spodku váš viac ako 100 000 eur ročne. Aká je vaša tolerancia rizik? Low je nízka tolerancia, nechcete byť rizikový investor. Medium je teda stredná, že znesiete určité riziko, a high, že znesiete vysoké riziko, pretože očakávate vysoké výnosy. To je na vás, ako budete chcieť zariskovávať. Aký je váš status zamestnania? Employed full-time, teda zamestnaný na plný úväzok, employed part-time, zamestnaný na čiastočný úväzok, self-employed živnostník, retired na dôchodku, unemployed, nezamestnaný alebo študent posledné. A teraz v tomto kroku to je najnáročnejšie, ak nepoznáte anglický jazyk a možno ani veľa o investíciách, pretože tu sa vás budú pýtať na vaše skúsenosti a vedomosti o investíciách. V tomto kroku sa vás budú pýtať, aké finančné inštrumenty sú vám najbližšie. Je to úplne jedno, kľudne si tam dajte akcie alebo ETF fondy, lebo tu je množstvo otázok a to je ozaj nepodstatná odpoveď toto. V tomto kroku sa vás pýtajú, či už máte a kde investované peniaze. Kľudne si tam dajte tú poslednú možnosť, že nie, že ešte nemáte zainvestované. Inak sú tam možnosti, že na domácich trhoch, na zahraničných trhoch a tak ďalej. Tu sa vás pýtajú, prečo ste sa rozhodli zainvestovať. Či na základe vášho vlastného názoru, alebo na základe nejakej rady. Takže kľudne si dajte tú prvú možnosť. I decide on my own what to invest in. Akože ste sa rozhodli na základe vlastných pohnutok. Toto je najťažšia otázka. Je to taká informačná, alebo teda taká, aby som povedala, že skúšková otázka, že či rozumiete, do čoho idete, že čo sú to dividendové práva. Správna odpoveď je tá posledná. The right to participate in the distribution of the profit. Ďalšia ešte, teda ešte jedna kontrolná otázka. What are penny stocks? Prvá odpoveď. Malé firmy akcie s nízkou cenou. A v poslednom bode registrácie chcú, aby ste im odsúhlasili všetky ich podmienky, rizika, že rozumiete, do čoho idete, keď začínate investovať. Takže dajte zase modré tlačítko, že áno, rozumiete, chápete. A potom už vám ponúkajú iba možnosť si vytvoriť heslo a prihlasovacie meno. Čiže enter your email adres, napíšte svoju e-mailovú adresu, cez ktorú sa budete prihlasovať, a create password, vytvorte si heslo. Takže vytvoríte si heslo, ktoré budete používať. Musíte tam splniť všetky tie ich podmienky, že tam musí byť jedno veľké písmeno, že tam musí byť číslo v tom hesle. Keď to máte vytvorené, ideme ďalej.
Aplikácia vás teraz vyzve, aby ste verifikovali svoju identitu. To je teda toto Identity Verification. Stlačíte Next a ukáže sa vám, že verifikujte svoju identitu. Urobte fotku nejakého identifikačného dokumentu a potom v druhom kroku budete robiť aj fotku selfie, teda sami seba, tým istým telefónom. Dáte si štart a pýtajú sa vás, vyberte dokument. Môžete si vybrať, či chcete použiť pas, alebo vodický preukaz, alebo National Identity Card, teda občiansky preukaz, alebo Residence Permit Card. Vyberiete si pravdepodobne asi občiansky preukaz, kliknete na to, opýta sa vás, v akej krajine vám bol tento dokument vydaný, dáte Slovenská republika, Slovakia, upozorní vás, že si musíte povoliť používanie kamery pre túto aplikáciu, pre túto príležitosť, takže si to povolíte. A zobrazí sa vám takýto foťák, kde si odfotíte svoj občiansky preukaz z jednej strany, z druhej strany. Zase sa vás to bude pýtať, že či je to dobre čitateľné, takže musíte to fotiť na dobrom svetle. Potvrdíte, potom vás to vyzve, aby ste si spravili selfiečku, spravíte si selfiečku a potom vám to oznámi, že vaše konto bolo aktivované. Zažiada si to, aby ste si tam vložili peniaze, to je toto depozit. Stlačíte, kliknete na to a ukáže vám tam možnosti, akými si môžete vložiť peniaze na tento svoj účet v Trading 212. Možnosti sú tri. Bankovým prevodom alebo kartou alebo pomocou Google Pay. Bankový prevod má výhodu v tom, že nemusíte teda zadávať údaje z karty a nevýhodu v tom, že tento prevod trvá 2 až 3 dní, kým peniaze prídu naozaj do aplikácie, kdežto keď to budete robiť kartou, tak vám tam prídu okamžite, takisto aj cez Google Pay. Ak si ale napriek tomu vyberiete bankový transfer, kliknete na tlačítko Bank Transfer, budete tam zadávať váš IBAN, oni si váš IBAN uložia, upozornia vás na to, že peniaze musíte posielať z účtu, ktorý patrí vám. Nemôže byť na žiadne iné meno, ako na meno toho, kto je registrovaný v tom tradingu 212. Čiže žiadne posielanie si z účtu muža ani ženy. Musí to byť z vášho účtu v banke, v zásade. To isté platí aj pre kreditnú kartu. Kreditná karta musí byť na vaše meno, na meno toho, kto je registrovaný v tradingu 212. Keď si vyberiete to bank transfer, teda ono vám tam zobrazí po zadaní toho IBANu číslo účtu, na ktoré máte peniaze poslať, aj tiež také 7 miestne číslo, ktoré máte použiť na svoju identifikáciu, povedzme, že by to mohol byť variabilný symbol, alebo to dáte do poznámky pre príjemcu. Kreditná karta alebo platba kreditnou kartou je v podstate veľmi jednoduchá, tak ako platíte v ktoromkoľvek obchode, tak si tam pošlete peniaze. Teraz prejdeme na ten posledný a najlepší krok a to je použitie promokódu. To sme si už povedali, že ten promokód môžete použiť až vtedy, keď už tam peniaze máte poslané. Čiže povedzme si modelová situácia, poslali ste si tam 10 eur, nemuseli ste ich zatiaľ minúť, nemuseli ste si zatiaľ nakúpiť žiadne akcie, len ich tam máte a tým ste už definitívne potvrdili, verifikovali, že ste človek, že máte účet v banke, že ste normálne mentálne pripravení na to obchodovať na burze. A v tomto kroku teda už môžete dostať aj ten promokód. Keď sa poň chcete dostať, tak si v aplikácii stlačíte vpravo dole tie tri paličky, zobrazí sa vám takéto menu, pôjdete smerom dolu a tam máte možnosť use promokód, teda použiť promokód. Kliknete na to, vyskočí vám toto, enter kód, takže zadáte ten kód. Ja vám ho môžem aj prečítať. Mám ho aj v popisku videa, takže ho môžete len odkopírovať. Môžem vám ho aj prečítať. 1.1 veľké Q 8 veľké E malé L veľké H malé R malý Y a malé L.
a stlačíte možnosť aplikát. Dostanete teda akciu. Ale v prípade, že budú markety práve zatvorené, keď aplikujete ten kód, tak dostanete iba rezerváciu akcie, ktorá sa vám kúpi hneď v momente, kedy sa markety otvoria. Európske markety bývajú otvorené od 9 ráno, v pracovnom čase, samozrejme v pracovných dňoch, a americké od 3:30 po obede. Takže hneď ako sa market s tou akciou otvorí, tak sa vám akcia sama kúpi a nepoužijú sa na to vaše peniaze. Zároveň, keď už budete mať účet otvorený, aj vy môžete niekomu dať taký kód, ktorý bude váš, a tiež si za to môže niekto iný si to uplatniť v tejto kolónke Use Promo Code a dostať jednu akciu, a jednu akciu nejakú maličku dostanete aj vy. Čiže aj vy potom si viete takto dobudovávať portfólio akcií, ktoré sú úplne bezplatné, vy za ne neplatíte, a samozrejme časom môžu rásť, môžete si ich dostávať dividendy a môžete sa s nich tešiť. Verím, že vám niektorým toto video mohlo pomôcť. A teším sa z toho. Prajem vám pekný deň a užívajte, investujte, zarábajte, žite si, ako sa vám páči. Čaute.